Musím dievčatám poďakovať Zuzke, poďakovať Ivone za skvelé zostavy, ktoré pripravili. Ak ste si ich odcvičili spolu s nami, tak poďakujme im všetky. Takže, kočky, ďakujem, ale ja som si pre vás pripravila malé prekvapenie. Vy ste ma naučili, ako sa hýbať, aby som z toho mala radosť, ako mať pevnejšiu, pružnejšiu postavu, ako sa cítiť úžasne. A ja mám pre vás pripravené také cviky, ktoré sú také grimasy, ale volajú sa veľmi noblesne tvárová gymnastika. Tieto cviky sú veľmi jednoduché, pozostávajú z takých rôznych grimas, ktoré poznáme už z detstva a treba to cvičiť pravidelne, každý večer, predtým sa treba pekne nakrémovať a jednoducho má trošku aj taký zmysel pre sebairóniu a hlavne pozerať sa do zrkadla. Veľmi ma teší, ako ma so zanietením počúvate. Prvý cvik, spomeňme si, keď sme sa hrali v detstve na autíčko a robili sme také tie zvuky, že no vyskúšajme. Však ti to ide, super. Dobre, nie? No, a toto treba robiť aspoň 5 minút v kuse, aby ti brneli ústa tak, že ťa budú až svrpieť. Takže. Tak toto je prvý zábavný cvik. Druhý cvik je jednoduchší. Keď si na niekoho naštvaná, alebo si bola, tak mu vyplazuješ jazyk. Takže. Ale poriadne. Áno, musí ťa až tuto bolieť. A znova vydržať. 5 sekúnd. A ďalší cvik je taký noblesný, ako si predstav, že máš pred sebou jablko a ideš do neho zahryznúť, takže. Vypadá ako kosatka. Ne, teraz akože vážne, toto všetko bude pevné, super. No a teraz taký cvik jednoduchý, samohlásky. A, E, I, O, U. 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 Príprava na francúzštinu. A, E, I, O, U. A do tempa. E, I, O, U. A, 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 E, I, O, U. Stačí. A mne už aj sanka vyletí. Á, super, super, super. No a ešte taký nejaký bonus si dáme. Ešte si dáme taký bonus. Najväčší úsmev na svete, najfalošnejší úsmev na svete, ale však poznajú ho Američania, že sír, ale taký až bolí, že sír! Sír! A povedala by som na záver do kamery sír!